Dobrý deň, aké ste mali ťažkosti? Dobrý deň. Mám ťažkosti už dlhodobo s kĺbami, so všetkými, aj s bedrovými, s kolenami, aj s kĺbami, s malými kĺbami na článkoch prstov. Problémy s obličkou, opúchajú mi veľmi členky a ženské problémy. A teraz sa ako cítite, alebo čo sa stalo? Počas predslovu alebo počas príhovoru pána liečiteľa som pocitovala veľmi už úľavu, čo sa týkalo problému s nohou. A potom jeho zákroku sa cítim veľmi príjemne. A bolesti, ktoré ste mali? Bolesti sa momentálne ako stratili. Cítim sa veľmi dobre. Veľmi dobre. Veľmi. A nohy, kĺby, môžete sa zohnúť aj bez bolesti? Pekne, dobre, áno. Mala som dosť problém, si aj si vyskúšam kľaknúť. A keď som vstávala do posiaľ, tak som sa musela držať podložky. A teraz ozaj sa mi to podarilo krásne. Som úplne prekvapená. Sme veľmi radi, tešíme sa s vami. Ďakujem aj. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj.